Prečo je dýchanie také dôležité? Prvé, čo spravíš, keď sa narodíš, tak sa nadýchneš, inspirare, necháš život vstúpiť dnu. A posledné, čo sa stane, keď umieráš, je expirare. Duch a život z teba odíde. Neviem, či ste niekedy počuli o holotropnom dýchaní od Stanislava Grofa, českého psychiatra pôsobiaceho v USA, ktorý stále ešte žije, dožil sa vysokého veku, alebo o technike dýchania tumo, breathing, alebo iných jogínskych technikách dýchu. Takže dých je veľmi dôležitý, robíme ho celý život. Respirare. Dýchame a necháme vstupovať život do nás stále. Takže dýchajme dobre, dýchajme správne a dlho a dýchajme tak, aby sme si ten život užívali ešte viac. Takže dýchanie je taká blbosť však a pritom to ovplyvňuje celý tvoj život. Myslíme si, že to jedlo, ako nás ovplyvňuje, tie kalórie, ale za život, alebo cez deň teda, sa naješ možno čo, 3-krát, ale nadýchneš sa 10 000 krát. Čiže keď 10 000 krát denne zle dýcháš, tak to ovplyvní zásadne tvoj život, než to, keď sa 3-krát zle naješ. Myslíme na to a pracujme na tom. Nie je to jednoduché, ale je to cesta na celý život.